No kúkajte tu teda. Všetko zapracované. Tu budete mať prúd. Toto tiež sa postavím. Tu budete mať toto konektor. Tam. Hej. A toto dám dokopy. Zavolám bratranca, on napojí na to, aby dobre bolo mne vyučený elektrikár. Spravíme cez ten kábel, čo tu vám visí. Aj tam na svetlo. Aby dobre bolo. To budete mať aj tu prúd. Dáme do lišty, a doma má aj lišty, ani to netreba kúpovať. Toto iné, čo by ste len tak vedeli, mimochodom, toto všetko, čo sa robí, to vám stojí 0 eur. Len mne čo deň zaplatíte tých 50. Tu nič neplatíte, nič nekupujete, všetko. Tu máte staré veci, čo vám tu nechali, však to škoda nevyužiť. Chápete? To treba čím skôr, lebo to sa potom pokazí. Aj toto lepidlo stade mám. To je to staré, to nie je to nové, čo teraz som kupoval. Treba všetko použiť. Aj tu som použil ešte predtým. Aj tam som dal štuk. Všetko bude tu biele, krásne. S týmto tu potom, že čo? Toto potrebujeme vedieť. Tak. Lebo dneska s tým nebudem robiť tu zajtra, to lepidlo musí usnúť, ale urobím propuštenú. Tak dookola. S tým, toto tu vynechám, lebo tu ešte potom doriešime vodu, tú takú kocku. Tak takú kocku vynechám. A toto, palec som si rozhýbal.